Ahojte, som fyzioterapeut Jakub Kmeďko a z CTM sme si pre vás pripravili sériu videí, ako sa pripraviť na bicykel a starať sa o svoje telo. Dnes si ukážeme, ako sa rozcvičiť a aké cviky použiť pred jazdou na bicykli. Prvý cvik je na aktiváciu trupového svalstva a mobilizáciu ramien a lopatiek. Kedy si vyložíme nohy do 90 stupňov v kolenách a v bedrovom klbe, podsadíme pánvu, tlakom piet do podložky, vystierame ruky nad hlavu. Počas celej doby pravidelne dýcham a mám v kontakte ruky s podložkou. Druhý cvik pre rozcvičenie na bicykel je v pozícii na štyroch, keď sa snažím vytiahnuť pánvu smerom do stropu. Počas celej doby pohybu udržujem mierne pokrčenie kolena, napriamený spodný chrbát a hlavu pozdĺž chrbtice. Počas celej doby pohybu pravidelne dýcham. Tretí a posledný cvik, kedy rozcvičujeme preťažený chrbát a zadné stehná z bicykla. Veľmi jednoducho, stoj rozkročný, predkláňam sa, naťahujem ruky čo najďalej. Dbám na to, aby som mal opäť napriamený chrbát, pyšnú hruď a hlavu v predĺžení chrbtice. Pre intenzívnejší pocit a streč vo svaloch sa naťahujem čo najďalej rukami. Rozcvičenie máme hotové, tým pádom sme pripravení na bicykel a v ďalších epizódach si ukážeme, ako sa zregenerovať a posíliť na bicykel.